Áno. A čo ty? Moje najväčší a tvoje vtip. Prepáč. No áno, samozrejme je malý, ale uvidíme. Je to vlastne chutné. Veľmi dobré. So jahodami. Aký úžasný je to sladký. Pozri, čo robí. Hej, čo sa deje? Ach, už je to hotové? Dobre, jedz svoj. Vezmem si svoj. Obal von. Je to taká chutná červená farba. Počkaj, čo? Tvoja cukrovinka, obal. Ach, ja? Prepáč, ale tam je môj Chupa Chips. Musíme sa o to postarať. Skvelá chuť, ale vôbec to nehryzie. Znova sa pošmykol. Môj Zase Bože. si to schytal? No tak, začni. Áno, tu je cukrík. Dolu s obalom. Čo? Prečo ho nejako nemôžem zodvihnúť? Ach, cukrík je príliš ťažký. Niečo mi napadlo. Vezmem okuliare a samozrejme kladivo. Čo sa chystáš urobiť? Teraz uvidíš. Áno, bolo to úžasné. Nemusím zdvihnúť celý čip toastu. Vezmem to po kúskoch. Skúsme to. Tak sladké a chutné. Rozpúšťa sa priamo v ústach. Úžasná chuť, taká sladká. Zjem ich všetky. A neuveriteľne chutné Chupa Chips. A už sa to takmer skončilo. To bolo skvelé. A posledné sústo. Ach, nie. Som najrýchlejší. Čo to je? Prečo je to také malé? Mám jednoduchú kolu. A ty? A mám obrovskú fľašu Coca-Coly? Áno, mám hlavnú cenu? Pí svoju mikrokolu. Dobre, otvorím túto fľašu. Och, aké čaro. Počkajte, to nie je kola, to je žele. No, toto je neuveriteľne chutná pochuťka. Tak krásne, tak chutné. Toto je super plné sladkosti. Čože? Už je koniec? Nemal si veľa. Drobnosť. Dobre, a čo ja? Áno, ja tiež mám celú fľašu. Je skvelé piť to. To je všetko. Vypijem celú fľašu. Urobíš to? Aké čaro. Hoci, ešte trochu zostalo. Čo? Mali by sme to nejako získať. Au, môj prst uviazol. Ako môžem pomôcť? Niečo som vymyslel. Olej určite pomôže. Idem naliať olej na prst. Toto je správny spôsob, ako to urobiť. To je lepšie. Tak, poďme skúsiť. Koho ty? Tu Kelly. Aspoň na sebe. Hej, to je moje. Vezmem si to. Ach, je to tak ťažké, ale tak chutné. Je to proste blaho. Čo to robíš? Wow. Prestaň. Toto je najchutnejšia vec, akú som kedy jedol. A ešte trochu. Oni si ako prasiatko. Som jednoducho šťastný. Oližem si prsty. Hej, áno. Je to také malé. Ahoj. Mám skvelú prácu. Potrebujem len... Wow, to je cena? Začnime s tvojim malým. Dobre, no. Je to doslova na jednej strane. Samozrejme, že to zjem. Je to veľmi chutné, ale je to také malé. Určite sa z toho nenajem. To je všetko. Mňam.
Zjem to. Niečo som vymyslel. Urobím rez takto. Úžasné. Ups. Začnime s krustou. Och, toto je veľmi chutné. A ten syr rozpúšťa sa v ústach. Och, táto pizza. Lahôdka. Do toho. Teraz ty. A urobím si super sendvič. Vložím si naraz niekoľko kúskov do úst. Je to nádherné. Skvelá pizza. Milujem pepperoni a syr. Wow, ako to zje? Zjem to všetko, naozaj. Som naozaj unavený. Musíme pomôcť nášmu priateľovi. Poďme, poďme. Čo sa stalo? Ahoj. Áno, podarilo sa mi zjesť túto pizzu. Hurá! Ups, čo je toto? Mám peknú čokoládovú tyčinku. A mám obrovskú čokoládovú tyčinku. Veľmi cool. Ty začni so svojou malou. Nuž, na malú čokoládovú tyčinku si vezmem malý kastrol a fľašu mlieka. Všetko premiešam a teraz mám úžasný pohár čokoládového koktajlu. Vypijem ho s potešením. Voní skvelé. Jej, úžasné. Áno, presne to som chcel. Mňam. No, teraz ty. Dobre. A myslím, že si jednoducho dám túto čokoládu. Je to super. Jednoducho ju zjem takto. Rozplýva sa mi v ústach. Neuveriteľné. Ale bolo by možné byť láskavejší. To je na tebe. Je to jednoducho dýchberúce. Áno, ale je to také veľké. Napriek tomu som na niečo myslel. Viem, čo s tým urobím. Rozdelím ho na kúsky a poskladám ich inak. Tip, staviame. Pozri, je to ako čokoládový dom však. A teraz s radosťou zjem túto budovu. Vojde mi do úst. Samozrejme, mám toho príliš veľa, ale aj tak. Stále je to neuveriteľné. Ach, chcem to tiež? Možno ma pohostíš? Mám veľa čokolády, samozrejme, ale už som všetko zjedol. Takže teraz otvárate? Dobre. Sušienky s mliekom sú super. Áno. A ja mám taký malý koláčik, sotva ho vidím. Čo máš ty? Úžasné. Wow! To je cookie. Cookie prvé. Čo? Čo s tým mám urobiť? Závorím to úplne na dno mlieka. Samozrejme. Nalial som na to mlieko veľmi dobré. No, namočil som to do toho a nebolo to zlé. A teraz si dám obrovský pohár mlieka. Milujem mlieko. Je také chutné. Čo? Och, kedy sa naučíš správať? Úžasné. Teraz je rád na tebe. Vonia to tak dobre. Počkaj. Och nie. Kde je môj koláčik? Asi to všetko vypijem. Čo? Zaujímavé. Skvelé. Teraz je rád na vás. Dievčatá, nezávidte. To je taký veľký koláčik v Aj takej keď som malej vlastne s šálke. niečím prišiel. Nalejem mlieko do stredu a...
Testo! Och, to je tak cool. Mňam. A ja to chcem. Bolo to chutné, ale... Čo? Vieš čo? Necítim sa dobre. Fuj, aký hrozný zápach. Hej, Dievča, počúvaj ma. čo sa deje? Áno, dobre. Tak chutné. O, ahoj. Nie. Ospravedlňujem sa. Smrdí to. No. Teraz je čas ísť spať, Skittles. Myslím, že sa dieťaťu naozaj bude páčiť. Poďme. Pridaj trochu javorového sirupu. A čím sladšie, tým lepšie. Zavrieme veko. Zatras fľašou. A teraz, vrchnák je zaseknutý kvôli sirupu. Ach, nemôžem. Pomôž! Otvor sa! No tak! Nie. Som v poriadku? Dobre, ale stále som uviazol? Nie som. To je skvelé. Ach, moja ruka je voľná. Ahoj. Je to škoda pre manikúru. No, je čas na mraziaci sprej. Urobím žele z koli pomocou mraziacich sprejov tu a teraz. No tak, preber sa. Pozri, už som hotový. Na tom. Ach no, podľa mňa je to príliš. Je ľahšie vziať gel. Pre Heidi. Haha, vyberiem si med. Zlato už ťa oprážim, až kým... Tanier príliš veľa. To uvoľní tohto rozkošníka a to je všetko. No, dobre. Je to pre mňa príliš jednoduché. Vezmem kolu, ako si prijala. Šéf-kuchár vie robiť aj triky. Nalejem kolu na panvicu a pridám marmeládové medvedíky. A na prípravu žele je potrebná želatína. Takže po pridaní žele cukríkov sem pridám aj nejaké kryštály. Našťastie ich mám vždy po ruke. Teraz už len zostáva premiešať a naliať späť do fľaše. Ahoj. No tak skús. No, myslím, že je to tiež hotové. Je to tak studené. Dobre. Moje dlane mrznú. Ach nie. Čo robiť? Necítim si ruky. Teraz je to v poriadku. Zohriala som sa. Vďaka Bohu. Babička je v poriadku. Možno vezmi delikatesu. Wow. Je rozhodnuté. Si prvý. Wow. Myslím, že to bude chutné. Super. Zmrazený med. Malo by to byť sladké a chutné a podarilo sa to. Wow, moja obľúbená kola. Čo je vo vnútri? Zaujímavé. S radosťou to vyskúšam. Žele sa ťažko vytláča, ale vyzerá to úžasne. Poď. Tak dobre. Páči sa mi to. Je to veľmi chutné. Ďakujem, šéf-kuchár. Čo ešte zostáva? Žele od mojej sestry? Vidím. Skúsme aj toto. Aké krásne to je. Poďme skúsiť. Božské. Super. Toto je najlepšie žele, aké som kedy jedol. Určite to je od sestry. Ďakujem, sestra. Ako to? No, gratulujem, vnúčka. Ďalšie jedlo budú wafle. Ach, skvelá voľba. Čo? Jad. Neviem, ako ich pripraviť. No, dobre.
Na prípravu cesta na wafle treba vziať múku. Ups. A maslo. Teraz pridám trochu cukru a samozrejme mlieko. Skvelé. Kde je moja metlička? Aha, tu je. Teraz vám babička ukáže majstrovskú triedu. Miešam tak rýchlo, že nemáte šancu ma predbehnúť. Dobre, babka. Nevidel si nedávno mixer? Dobre, teraz... Nie je ľahšie miešať to mixérom? Radšej si šetri sily a ukáž predstavivosť. Už mám skvelý nápad. Myslím, že dieťa to ocení. Wafla, táto bude červená a ostatné vo všetkých farbách dúhy. Dobre, robte čo vy chcete, ale ja pridám do svojej nutelu. Poď! A bude to tak čokoládové, že moja sestra sa od mojich waflí neodtrhne. Otvorme waflovač, nalejme cesto a je to hotové. Tak ľahké. Tak horúce, ale tak ľahké. A chutné, myslím. Skúsme to. Áno, mal som pravdu. Tak dobre. Nemôžem prestať. Zlatko, nerobíme to pre teba. Viem, ale musel som to skúsiť. Dobre, pokračujme. Dobre, miláčik. Znovu to nejedz. Babka má tu všetko pod kontrolou. Ako to krásne vonia. Víťazstvo bude moje. Správne. Moja wafla je oveľa krajšia. Ako sa ti to páči? Čo? My naozaj máme výzvu. A čo ja? Ja varím. No, myslím, že som všetko uvarila. Ach nie, a všetko som zjedla. Čo budem robiť? Mám nápad. Mám tu svoj batoh a pikantné rezance. Urobím z toho wafle. Stačí naliať vriacu vodu a chvíľu počkať. Rezance sú hotové. Waflovač urobí to najlepšie. Poďme! Otvoríme to na chvíľu pre rezance a na chvíľu zatvoríme. Medzi tým zjem zvyšok rezancov. Vnúčka. Aký pažravec. Moja dokonalá wafla je hotová. Vyzerá skvele. Rozrežem ju na 2 časti. Nech je dúha. A z krému urobím oblaky. Wow. Ozdobím niekoľkými posypkami a toto prístupí k víťazstvu. Pozri sa na to tak krásne. Áno, vyzerá dobre, ale musím sa pozrieť na svoju waflu. Toto je rezancová wafla. A môžem návrh pridať trochu prášku z cheddar syra. No, možno som to prehnal. Nie. No. Čo s tebou je? No, teraz som v poriadku. A môžem si olízať prsty. Taký lahodný prášok. No poď, chceš trochu? No, dobre. Aké spôsoby? No, skús, Zlatko. Toľko z čoho vyberať, ale čo je toto? Rezancová wafla? Poďme skúsiť. Ako nezvyčajné. Toto je nočná mora. To neurobím. Čo? Do keľu. Wow, dúhové wafle. Mňam, krása. Super. Ďakujem. Wow! Zmrzlinové wafle. Dokonalá kombinácia. Áno. A jahody. Už sa mi zbiehajú sliny. Pani. Bože môj. Skúsme. Je to neuveriteľne chutné. Chcem viac. Babička,
Vyhrala si. Perfektné. Ďakujem.